Zrúcaniny hradov pomáhajú zachraňovať zahraniční dobrovoľníci. Skupina mladých ľudí prišla aj na Kamenický hrad pri Lipanoch. Aktivisti združenia Kamenná väža tamojší hrad obnovujú už 5. rok. V zrúcaninách hradu Kamenica vládne po 4 storočiach opäť stavebný ruch. Dobrovoľníci sa ho rozhodli postupne opraviť. Po archeologickom výskume sa so súhlasom pamiatkárov mohli konečne pustiť do murovania. A následné vymurovanie lica múru a statické zabezpečenie paláca renesančného, ktorému už hrozilo zrútenie. Na pomoc im prišla skupinka mladých ľudí zo zahraničia. To vlastne taký dobrovoľnícky tábor, vlastne pomáhame pri rekonštrukcii tohto hradu, tak tu máme dobrovoľníkov z Portugalska, Španielska, Francúzska a Holandska. Ich úlohou je momentálne v zrúcaninách hľadať a čistiť kamene, ktoré použijú pri stavbe. Je to nádherná krajina, ľudia sú tu veľmi priateľskí. Baví ma archeológia, využil som preto túto príležitosť. Dvojtýždňový pobyt na hrade im dal riadne zabrať, no nezľakli sa ani ťažkej práce. Boli upozornení na ťažké životné podmienky. A nie každý 14 dní by vydržal makať. Dobrovoľníci zahraničnú pomoc privítali, trápi ich len to, že miestni obyvatelia o záchranu tejto historickej pamiatky nejavia žiadny záujem. Z Kamenického hradu Martin Jedinák, televízia Markíza.